Čau. Ahojte. I 3 krále. Ideme krále. Nie je to zaostrené, 4. Nie je zaostrené? A to je tá tvoja, alebo nejaká nová? Moja, stará. Dobu. Dole. To som ja mal dostať. Kým sa ty toto? Ja už som si to obchytila. Si čerstvo oholený kvôli nám. Aj duša. Aj duša. To je to. Takže Býva. toto funguje, hej? Kamera? Tak funguje, len je problém toto. Ju prehrať. Nesmie sa striekať radiátory? Kompresorom vonku striekať. Aj tu máme veľmi vonky do Však stopy. ja sa s nimi nestretávať. 7.30, 7.30. To sú, čo bývajú nad nimi, ale oni kúpili dole ten priestor. A teraz oni tu majú nejaké dejty. Kúra to babka bude konzumovať. A nemáte je výborné. Uvidíme, my sme ešte nechutnali. Kuriatko na sladko, hovädzie na prírodno, na vine, zemiačky na masle a risotto originálne talianske. Plus polievka originálna talianska. Zeleninová. Ani trošku? Na sladko toto. Tak si dám aj to. Nové poriadky, Ruženka zavádza nová doba. Všetci ešte nejedia, starší a ona má už polovicu zjedené. Ale nová doba. Bola som hladná. Host vyhadzuje čašníka. Prvá bola tam. Jaj, no. To sú také ľudia, hej. Čo si len tak vírnych Robiť zašky na auto. No, nie, ale nebudeme tam... Jem, ale už... Ja, že to, že rovno chodíš, že úplne... To áno, to vždy ako... Že no áno, no chodíš, ne? Do obedu. Tak toto bol výborný obed na počas detkových 83 narodenín a ďakujem môjmu manželovi, to je novinka od poslednej kamery, toto je môj manžel, že sa zúčastnil na ňom, že ho varil. Ďakujeme. Aj my ďakujeme. Vítaj v rodine. My sa nemôžeme Už musíme ísť. Nemusíte, lebo iba nič by to zajtra nebolo, žiadna takáto formálna táto len sa na jedlo, čo by si chceli, by si sadnú na terasu na chvíľu alebo niečo. Ruženka s tým súhlasí. Ja s tým nič nemám. Ja s tým nič nemám.